Ženy, menopauza je prirodzená. Vedeli ste, že je to zariadené tak, ako to má byť. To znamená, že zmeny v našich hormónoch, keď vstupujeme do menopauzy, sú zariadené prírodou. Takže estrogen, ktorý vlastne zariaďuje to, aby sme v čase, keď sme plodné, sa vedeli obetovať opatere detí, alebo rodíme nové projekty, prácu, biznis, tak je to zariadené tak, aby sme nemysleli až tak veľa na seba, ale vedeli sa starať o tieto naše deti alebo deti. Takže je to tak zariadené a potom sa to v menopauze mení. Takže menopauza je prirodzená. Ako pracovať so svojimi hormónmi prirodzene, ako to dať všetko do rovnováhy, ošetriť telo, myseľ, ale aj dušu. Povieme si v programe Vitálna aj po 50-ke. Nájdete ma na platforme school.com a jednoduchý program na to, aby ste sa naštartovali, aby to bolo všetko v pohode. Teším sa.